pan Sugi Dusan. Zdravkovne, číslo 19. Škoda 720, do výroby 1970, zvolen a pán inženýr Rovník Jan, štartovné číslo 114, prajeme šťastnú cestu. A už nám prišiel na štart Chrobák, 10/11 do výroby 1952 a pán Milan Šuchtár, štartovné číslo 119. Šťastnú cestu prajeme. A opäť zahraničný účastník Sofil Ludvík, štartovné číslo 70, NGTD, rok výroby 1950. Z klubu historických vozidiel zo Zvolena k nám vyšiel pán Unger Vojtech, štartovné číslo 116, BMW 318 typ E21, rok výroby 1975. Príjemný deň a šťastnú cestu.